Ahojte, moje meno je Kvetoš Slavka a dnes sa nachádzame trochu netradične vo švajčiarskych Alpách, kde som sa vybral na fotovýlet za kozorožcami. Dúfam, že budeme mať šťastie a že sa mi niečo podarí natočiť a nafotiť. Tak predtým, ako som sa vybral na kozorožce, som si o nich niečo naštudoval na internete. Dozvedel som sa, že dosť veľká populácia žije práve okolo hory Sentis. To bude vlastne náš východiskový bod, kde sa vyveziem lanovkou a potom budem pokračovať po hrebení, kde ich budem hľadať. Na niektorých miestach je to tu fakt adrenalinové. Idete popri tejto stene kamennej, držíte sa len takéhoto hromozvodu a pod vami je asi toto. Takže celkom husté. Vidím prvého kozorožce. Je tam to dolu, trošku ďaleko, ale skúsime nájsť ešte iných, aby boli bližšie. Už peknú chvíľu som tam po hrebení. Už je skoro 12 hodín, prišiel som ráno po 8. A okrem toho prvého hneď na začiatku zatiaľ nenašiel nič. Videl som nejaké stopy v snehu, nejaké kakanice, ale po kozorožcovi ani chýru, ani slichu. Vrátil som sa na miesto, kde som ho ráno videl a znovu som ho našiel. Skrýva sa pod skalou, je tam v chládku. Tak skúsim dačo natočiť, ale je dosť prúdke svetlo a od tej trávy to dosť voní. Keďže tam pri tom jednom sa nič nedialo, tak som si dal tú námahu a obišiel som celú tú skalu dookola. Zišiel som trochu nižšie. Tu som zbadal nejaké parohy. Lenže som nevedel, že tu budú až 4 statné samce. Dokonca vyšli von z toho tieňa, kde sa chladili a začali sa biť medzi sebou. Jeden na nich pozeral z hora, zo skaly, kde ležal a ďalší sa v kľude pásol. Čiže špica. Som rád, niekedy sa oplatí dať si tú námahu a počkať. Kozorožce odišli,
Neviem, či sa ešte vrátia. Avšak netreba ísť na poslednú lanovku. Tak ešte mám dobrú šlapačku smerom hore. Tak myslím, že je čas to zabaliť. A musí dať ešte kondičný tréning na záver. Takže dúfam, že sa ti video sa mnou páčilo. Ak áno, tak som rád. A vidíme sa pri ďalšom videu. Takže, čau.